Čauci a vítame vás u dnešného videjka. Tentokrát je to navyše také netradičné videjko. Je to quiz, či poznáme nejakého... No, takže budeme tu dávať, neviem koľko quizov dneska stihneme. Budeme si robiť také quizy, že či napríklad poznáme, kto je Hogi, Gogo alebo tak. Takže prvý test bude, že kto je Hogi od Adriany Kutolovej. Kotulová? Takže ešte raz. Prvý quiz bude od Adriany Kutulovej, takže neviem to. Volá sa, kto je Hogi? Takže, jak sa imenuje v skutočnosti? Honza Lexa, Filip Lexa, Pavel Lexa, Peter Lexa. Peter Lexa. Jemu. 20. 15, 24. 29. Kolik má Čenovu? Aha. 2. Počkaj, on má, ale to sa počíta aj slza? Lebo keď aj slza sa počíta, tak má 3. Keď nie, tak iba 2. Dáme 3. Dáme 2. Počkaj, som teraz vidíš. 2 dajme. Je tu aj nie také, aha, dáme 2. Kolik má Solozencu? Neviem, či to tu je, ale neviem, či každý vie, on má jedného nevlastného bratra a jedného nevlastnú sestru. Takže 2. Takže 3, ale dáme 1. Prečo? Dáme 3, ak to je, hej. Neviem, či to poznajú, hej. Čo znamená prekladu Hogi? Malé prasátko, veselá opička, divoké prasátko, divoká opička. Jasne, že malé prasátko. Pochádza z, teraz neviem, Česka. Prahy, Českých Budějovicích, Olomouce, Brna. Čo je to, že v Brne on je. Dáme Brno, lebo ani... Dáme Brno, to ani ja povedne neviem ani on. Ja ho veľmi nepoznám, to je hodne. Bydlí v Českej republice. Českých Budějovicí, Brne, Praze, Olomouci. Tak Potom by ja v Prahe. Keď tu sme dali, že je v Brne. nie, ale pochádzi. Takže on kľudne sa mohol presťahovať, chápeš? V Brne. Daj Brne. Natáčil. Prasečí postup, prasečí otázky, prasečí pokec. Prasečí pokec a prasečí otázky. Nie, to dala nejedný, to je prase. A on robil aj prasečí postup a aj prasečí pokec. Ale pokec, to bolo live stream, takže dáme prasečí postup, no. Má Hogi Židiča. Áno. To viem. Má Hogi kapelu. Áno. Odeslať. Takže na koľko sme to dali? Spraviť 4 len z 10? Čo? Jak to vezme zhodil? Môžeš to ísť aj ty? Nedá sa to... Ježiš. No toto sme poriadni nubovia. Nepoznáme ho. Zase budú hejty v komentároch. Áno. Ježiši sa Hogi byli, David Kokoni. Nevadí. No. Takže teraz si dáme test, kto je Gogo. Takže od Nelly No, je to proste nejaké meno. Fusová od Nelly Fusovej. Keď ju čítame zle, tak pardon. Jak sa menuje Gogo? Daniel Pogo. Daniel Štrál. Jak sa menuje jeho přítelkyne? Ľudka. Niečo si Míša. Nemám přítelkyni. Kolik má Solozencu? Je 0. Jedinačík. Počkej. Jedinačík. Jak sa menuje jeho brat a sestra? Nemá. A má brata. Koho? Však Maxika, je toho malého. Aha! Myslím, Paci. Ježiš, prepáčte. Počkej, aha, je Maxika. Jakou má rád barvu? Fialovou, áno. Oranžová. Kolik má starších psů? 2. Starších, nemladších. Však. Starších. A staršia je Agata. A Maggie sa nepočíta? Nie, keď... Ale však on myslela asi šteniatka tam myslela. Nie, ona povedala starších psů. Tak neviem koľko teraz máme. Lebo on má akože Agatu a Maggie, hej? Ale teraz neviem, keď napísala, že starších psů, takže či, lebo staršia Agata, a teraz neviem, že či akože ona myslela, že
ale... Nie, ona myslela starších, to by nenapísala je 2 aj 2. Dáme 2, no dobre. Máš rád Goga? Nie. Jasné, že áno. Bavil te tento test? Áno. Hrúza. Áno, dáme áno, aj keď to proste pravda nie, ale tak. 8 z 8, oh yes! Goga poznáme, Goga pozná každý. A teraz už neviem, čo tu je. No vidíš, dobre sme dali. Teraz tu je, kto je Hogi, kto je Hogi, kto je Hogi. Znáš Hogiho. Kto je Hogi? Hogi sami. Ale však Hogiho sme už dávali. Hogi. Je to aj niekto iný? Exploited. Takže dáme Exploiteda od Natálii Vyhnalíkovej. Takže dáme. Ako sa volá Expo v reálne? Daniel Štrauch. Peter Althoff. Hej. Keby to niekto nevedel, tak Peter Althoff. To neviem. Ja neviem prezvisko, viem, že Peter. Viem, že Matúš od Krajček sa volá ten Matúš, akože toto. Hej. Má súrodencov. Má sestru. Má sestru. Ako sa Paula, ako sa volá sledovne, ak voľakého má Paula, no. Má psov? Nemá. Či? Nemá. Ty si dal neviem. Nie. Ako sa volajú jeho psi? Bunčovek, Max, Dunčo, Max. On nemá psov. Má frajerku. On má každý týždeň novú. Ne, počkaj. Ale tak nemá. Ja že má. Neviem. To neviem. To neviem. Dobre, odosla. 5 do 6, tak to asi posledné nebolo to doba, no. Počkaj, uvidíme, tu nepíše náhodou. No. Nedá sa. Takže dáme. Skúsim povedať ďalšie, no neviem, čo to povedať. Poznáme už Expla. Hogi. Menta. Menta. Počkaj, sakra. Ment nejde. Menta. Ide. Jak sa venuje? No, toto neviem, ako sa venuje. Áno, Jirka Král, no jasne. Karol Novotný. Peter Lexa. Karol Novotný alebo Jan Macák. A prečo nie Peter Lexa? Však bol to Hogi. Ja viem. Dáme Karol Novotný. Neviem vôbec, ako sa menuje Menta, že. S jakýma 2 youtuberama točí Ment najčastej? Explore nie. Mad Bros. Jirka Král a Gamer. Hej. Koľko má Ment odoberateľov? No. Neviem, nepozerám. 500 000. Nie, možno, že už má viac, lebo viem, ja minule, keď som pozeral, tak mám 400 000, takže to nepozerám také. 520 aj a víc. Kamo, neviem. Dáme 525. 520. Počkajte chvíľu. Sorry, Ment. A počkaj, možno, že má viac. Koľko má? 570 000, ale možno, že ten test bol kedy urobený. Však to niekde. Ale to je 570. Tu koľko ani není. 560 vítáme. Jak sa menuje Mentová stránka, kde podáva svoje výrobky? Mentu v prodej, Mentu v shop sa mi zdá. Áno, Mentu v shop. Koľka má Ment kanálu? 1, 2. Či? 1. 2 má. Počkajte chvíľu. Sa mi dá, že 2 on má. Hej, hovorím, že 2. Stavím slov. S kým Ment netočil? S Jirkou s Vlaďákem z Explem. S Explem. Lebo s Vlaďákem teraz točili dáme. Áno. Vlastne to nie je neaktuálny. Tá neviem. Dáme Exploa, hej, že nie toto. Spíval Ment s Pedrem a Gamerem. Áno. Podľa mňa. Hej. Hej, hra na tie bloky, či jak sa to... Nie, sa mi dá, že hej, určite dačo. Koľko bylo dielu Diversity? Ja som to pozeral, ale teraz neviem vôbec, akože, že koľko
dielo natočil, ale tak sa mi začal 10. Pozeral som. Prevážte ináč, že takto čitujeme, ale nevieme fakt. Jakou sérií natáčí Nimi... Futurecraft. Počkaj, Nini, Ment a Gamer. Čo? On je Minecraft, počujem minihry, ale natáča aj minihry aj Fortunecraft. No dobre, to dáme Fortunecraft. Či? A nie, vlastne Jirka s Gamerom natáča, Ment sa mi zdá, že nie. Líbil sa ti test? Ne! Bylo to najhrúznejší test na svete. Daj! Odozvať. Ne. Si vypil. 8 z 10. A čo bolo zlé? Však bolo to najhrúznejšie. To bolo, že... A na konci čo? Dali sme 10 z 8, ale to posledné bolo zlé. Like. Takže skúsia dať Ment, Exploited... Go. Hej, Ferrari, či známe... No dobre, dáme, hej. Okay. Nie. Či známe YouTube. Dobre, jaké jedlo má rada Lucy Puk? Jaké jedlo má rada... A ináč prepáčte, že už nehovorím, že kto ich vytvoril, ale zabudli sme tak na to. Jaké jedlo má rada ľudská Gogová? Aké sú možnosti? Olivance, palačinky, špagety, zmrzlinu. Dáme špagety. Gogo a ľudská, ono to bolo v tagu to alebo to, ale ja som ho pozeral, už neviem, už nepamätám. Gogo a ľudská majú video, jak sa im menuje pečené cookies. Áno. Pečené chleba. Horí bydlí s Petre. Nie, Pavlem. Peter. Pavlem. Pavel? Však Pavel, to je ten. Denis TV má Za motív. Dečko. Ja nepoznám ani Denis TV. Ja poznám Denis TV, ale... Počkajte chvíľu. Neviem. Koľko je ináč? To video má už 12 minút. Nevadí. Možno, že potom ešte Má natočím. seba. Dečko. Čo? Disney Channel, Bratrov, Nova. Ani jedno. On tam má teraz... Dečko? Čo je dečko? Dečko. Daj Gečko. Ale on tam... No tam, možno, že to už je starý test, no pravda. To dáme, že... No tak nie, lebo Lucy Puk je nové. Dáme, že Disney Lucy Channel. Puk. Denis TV. No hej, ale Lucy, nie je to starý test, veď Lucy Puk je nová. Nie, tá už nie je až tak. Dáme za Disney Channel, ja neviem, teraz to má seba. Exploited má 2 kamarády. Fajtík a Gogo nie. Matúš a Gogo nie. Matúš a Fajtík. Martin má psa. Jak sa máš to, ty vieš, ty ho pozeráš. Počkej. Špek, koník, kostík, bestík. Špek. Špek? Ty ho pozeráš. Denis TV má poradnú, jak sa menuje Denis Poradná. A či? Počkaj, nie. Bravo Poradná, prepáčte. Kolik je v TV Twix členov? 4. Teraz nedávno takto odišiel. 3 sa mi zdá. Dáme 3, hej, lebo viem, že jeden odišiel, ale neviem. Style with me je z Koreje, Vietnamu, no to neviem. Dáme, že Koreje. Činy! Jak sa menuje Hogio Happy Wheels 17? No a to ja mám jak vedieť. Tak to. Ty kokos, to už máš tam. Ja viem jak. Hogi, počkaj, dáme, že Happy Wheels 17. Tu na bolo. Tam bol. Synáček si stežuje. Synáček si stežuje. Tu. Dobre, odeslat. Koľko? 6 z 10. Ty kokos, mám to 4 sme nevideli. Ukáž, ktorý bol ani Čak to vyšlo. Ináč už to musíme ukončiť, takže Počkaj, sa nám počkaj, páčia moje počkaj! Ešte jeden test, posledný. Ale však to už To je nestiahne. Ferrari. Kto za... No to neviem. To je všetko. Možno, že natočíme ešte niekedy nejaký quiz, keď sa vám videjko páčilo. Vyhoňte si. Takže to je všetko z tohoto videa, kvízu, neviem ako to nazvem. To bolo všetko. A čaute. A čaute. Ups.